V Rači sa konala posviacka zrekonštruovaného kríža na Stupavskej ulici za účasti predstaviteľov úradu a realizátorov rekonštrukcie. Vysvetenie kríža znamená pre mňa úctu k ďalšej z račianskych pamätihodností historických, ktoré máme, nakoľko v našej mestskej časti máme viacero, každá má nejakú svoju históriu. A v tomto prípade sa opätovne stalo to, že prvá bola občianska iniciatíva, ktorá sa podujala na to, že treba tento kríž obnoviť. Pridal sa k tomu aj miestny úrad finančnou dotáciou a tak sa podarilo dať pekné miesto a také dôstojné jednej dominante. Dnes už ťažko povedať dominanta, pretože okolo sú samé domy, ale voľakedy bola obec nižšie a toto, tento kríž bol skutočne dominantou, ktorá sa týčila nad Račou a viaže sa k cestám, ktoré vedú k pútnickému miestu bývalý Mariatal, teraz Marianka. Kríž sa dostal na toto miesto prvýkrát v roku 1816. Odvtedy bol niekoľkokrát rekonštruovaný a po dlhšom čase sa opäť podarilo, aby tu stál aj pre nové generácie. Pamätám si na tento kríž ako dieťa, ako dievča, keď som ešte bola malá, sme chodili okolo na prechádzky, sú to štrajcle, po starom sú to štrajcle. Pamätám si, bol to krásny drevený kríž, pri ktorom sa zastavovali všetky procesie, ktoré chodili cez Raču, či to bolo z maďarskej oblasti, alebo z Bratislavy, alebo z Rače. A tu pri tomto kríži bola vždycky zastavka. Tu sa modlilo pri tomto kríži na ceste do Mariatálu. No a ešte si pamätám, že ako deti, keď chodili, ja som bývala na Alstrovej, bývala Kirovová, že tam už ako deti sme si vždycky robili, že mali sme veľký kýbel s malinovkou, a sme predávali po 50 halierov taký dvojdecový hrnček malinovky tým, ktorí išli na túto procesiu. A teraz vítam to, že sa tento kríž obnovil, lebo skutočne dlhé, dlhé roky sa okolo to nič nerobilo. A teraz som privítala aktivitu tých Račanov, ktorí sa na toto podujali a tento kríž sa obnovuje a verím, že bude plniť ďalej úlohu naďalej, ako to plnilo doteraz. Pán starosta, ako vnímate dnešnú udalosť? Tak ja som rád, že sa nám zás podarilo opraviť ďalšiu sakrálnu pamiatku tu na u nás v Rači. Takže tak ako si dávame predstavzatie, že každý rok obnovíme nejakú pamiatku, tak tento rok je to tento kríž a ešte budeme rekonštruovať a premiestňovať jeden kríž, ktorý je na Puchovskej ulici zo súkromného pozemku na magistrátny pozemok. Takže ja som rád, že sa nám darí takto toto pekné predstavzatie plniť. Úpravu a premaľovanie malby Ježiša Krista urobil doktor Bohumil Kríst, člen občianskej iniciatívy. O tesársku prácu sa postarala firma pána Petra Špaňa z Blatného. Posviacku kríža vykonal pán farár Zdenko Sitka. Pre televíziu Bratislava Gabi Halmová.